tej koli si opitý, Miro. Ja som mal aj tu skarovanie. Bol či ide? Je rozhodnutý ešte. No, kde si? Ja potrebujem A ideme ich vytrtkať? Ček. Nie, máš, kto mi nerob. Ček. Marek, choď už domov. Chodíš domov. Ček. S Marekom nechod dotkať. Choď ich vytrtkať a choď domov. Ak pôjdeš domov, tak si kamarát, choď domov, čau. Choď domov, úplne choď domov a budeme kamaráti. Kamaráti? Nie, choď domov. Nie, ty choď domov sám a budeme v pohode. Čau. Marek, choď domov kľudne. Ja idem na sajmu. Choď domov, no. Choď to. Choď prosím ťa domov. Ček. Ja ho mám. Že? Marek išiel domov. Ja teraz. Dixon. Čo? Ja som opitý, vieš? Aspoň dva? Čo si to robil? Som išiel na flash, ja, že ty nemáš vôbec flash. Koniec flopu. No veď. Počkaj. Ale mal som to s tak malými kartami, v detstve som mal, neviem, aké som nazval karta, to som veď, na dodiel. Nech sa ukážu a...